Rozhodol som sa vám natočiť cestu, kde sa bude konať burza. Keď pôjdete autom, tak pôjdete vo zvolenie smerom na Detvu a pred bývalou fabrikou Bučiny, terajším Kronošpánom, odbočíte smerom od Detvy doľava a smerom od mesta, keď pôjdete, tak doprava. Budete sa držať potom cesty smerom na Priehradu alebo smerom na sídlisko Záhonok. Budem tieto videá strihať, lebo potom to kapacitne nedám na fotobuket, aby som to mohol dať na fórum. Dáte sa doľava, pôjdete doľava, pôjdete popri vysokoškolských internátoch. Za chvíľku uvidíme Priehradu. Od mesta je to dosť ďaleko, ale myslím si, že dá sa to zvládnuť. Za chvíľku uvidíme Priehradu po ľavej strane. To bude taký počiatočný bod, ktorého sa bude treba držať. Potom je tu taká nová radová výstavba rodinných domov. Stopnem to.